je čas si pohovoriť o základoch vedomostí. Si tu? Som. A kde sme vlastne? Vyzerá to na hodinu matematiky. Alebo počtov? To je jedno. Hlavne, že tu budú poskakovať číslice. Na Slovensku je 2329 škôl, na ktorých si buduje základy svojich vedomostí viac ako 700 000 žiakov. Veď to sú všetky naše deti. Správne. Pretože u nás je pre všetky deti školská dochádzka povinná. Stredné odborné učilište. No prosím, páči sa tu aj Miškovi. A zatiaľ, čo tu chlapci opravujú kohútiky či vane? Iní chlapci, ale i dievčatá na iných stredných odborných učilištiach robia iné fantastické veci. To preto, aby z nich onedlho boli vynikajúci sústružníci i murári. Zámočníci i pekári. A za nimi ďalší ári, tiež ovia a mnohí íci. Nuž jednoducho povedané, budúci odborníci. Aha, sme zase niekde inde. Prichádzajú k slovu skúmavky, banky a mikroskopy, rysovacie perá, astronomické ďalekohľady, ba i počítače. 115 000 chlapcov a dievčat. Áno, práve toľko ich navštevuje gymnázia a stredné odborné školy. No tak, nie len navštevuje, väčšina sa tam aj poriadne učí. Tak z tých sa môžu stať poriadni strední odborníci. Ale my ideme ďalej. No kamže, priateľu? Rovno za nosom. Za Myškom. Ó, tak to nemusíme ďaleko. Aj s kúzelníkom sa vybrali tam, kde študujú budúci strojní inžinieri. Budúci strojní inžinieri sa teraz plnou silou svojho umu a v plnom ruchu svojho laboratória zaoberajú skúšaním spaľovacieho motora. Kým si niekto nevyskúša ich. A zatiaľ sa v iných laboratóriách a učebniach, ale i vonku v prírode, pripravujú budúci elektrotechnický, stavebný, lesný, chemický či poľnohospodársky inžinieri, učitelia, lekári, prírodovedci či napríklad matematici. A sme naozaj na konci všetkého snaženia. Veru, Miško, prišiel deň, keď je študent presvedčený, že všetko vie. Neostáva mu už nič iné, len o tom presvedčiť aj druhých. To presvedčovanie má názov štátna záverečná skúška. Ajajajajaj, to už je vážna vec. A je tu slávnosť zo všetkých školských slávností najslávnostnejšia. Ukončenie vysokoškolského štúdia. Slávnostne povedané, promócia. Krása však, Miško? Zatiaľ, čo si mamičky utierajú slzy dojatia a ockovia sa hrdo vystierajú, ich deti, teraz už noví inžinieri, lekári, umelci či učitelia, slávnostne prisahajú, že všetky svoje sily dajú do služieb našej vlasti. Držme im pritom palce.